Toto je o tých drobných nápadoch a inováciách. Podložka pod práčku za pár eur a dobre poslúžia aj pod rebrík. Inak mne sa tie eloxované páčia, je niečo na nich. Vítajte v stánku Vision X Outdoors, kde je taký chlapčenský sen môj, keď sme sa po Hrone plavili na LKT-čkových dušiach nafúkaných, dávali sme tam dosky a vždy som tam chcel mať nejaký bunčak. A toto je ono, čo by to splnilo, pretože pedalboardový podvozok, nafúkovateľný rám, a tým pádom to môžete dať na strechu auta, môžete to dať na zem, nebude vám zima, alebo aj na vodu. Akurát neviem, či na hron. A Šulko, toto je to Subaru v tej nešťastnej farbe, čo sme my mali? Pozriem predný pravý disk. Rastík, nie, toto nie je ono. Áno, Vision X Outdoors je, ak nie najväčší, tak jeden z najväčších predajcov strešných stanov na Slovensku. Čo do počtu, ale aj čo do veľkosti. 210 na 210 vo vyhotovení umelá hmota alebo hliník. A tá voľba materiálu je samozrejme na vás podľa toho, čo s tým chcete robiť. Buď aby to bolo čo najľahšie, alebo aby ste tam mohli dať čo najviac príslušenstva. Sprcha alebo navrch. Na strešné nosiče solárny panel, truhla, bicykel. Tie nosiče majú nosnosť 30 kg a samozrejme môžete tam to príslušenstvo nechať, keď sa tam vyklápate, pretože tieto vspery majú nosnosť 100 kg. Kde si?